Je pondelok 27. január, vitajte pri sledovaní krátkych správ. V Berlíne dnes prebiehala schôdza o rekonštrukcii železničnej, cestnej a kargo dopravy medzi Belehradom a Prištinou. Schôdzu inicioval špeciálny vyslanec prezidenta Spojených štátov amerických Richard Grenell po dohode s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučičom. Srbskú delegáciu viedol riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Marko Đurič. V Berlíne sa dnes rokovalo iba o ekonomických témach, keďže je stále platná podmienka Belehradu, podľa ktorej pokračovanie politického dialógu môže ďalej prebiehať len po zrušení poplatkov za tovar z centrálneho Srbska a Bosny a Hercegoviny, ktoré zaviedla Priština. V Poľsku si dnes pripomenuli 75. výročie oslobodenia nacistického koncentračného tábora Osvienčim. Na ceremoniáli sa zúčastnila aj predsednička vlády Srbská Anna Brnabičová, ako aj mnohí svetoví politici. Osvienčim, tábor smrti, v ktorom nacisti zavraždili asi 1 300 000 ľudí, vyslobodila Červená armáda 27. januára v roku 1945. Tento dátum sa preto určil ako Medzinárodný deň pamiatky na obete holokaustu. V berlínskom ceremoniáli holokaustu včera večer zapálili 75 sviec a usporiadali spomienkový koncert, na ktorom sa zúčastnila aj nemecká kancelárka Angela Merkelová a poľský premiér Mateusz Morawiecki. Príslušníci polície v Pečinciach zadržali na 12 hodín mladíka vo veku 26 rokov, ktorý riadil motorové vozidlo v stave ťažkej opilosti. Šoferoval auto značky Alfa Romeo, ktoré malo väčší výkon motora, než je dovolený pre vodičov s vodičským preukazom v skúšobnej lehote. Mladík narazil do dreveného stĺpa a zlomil ho. Na priestupkovom súde v Rume dostal pokutu 150 000 dinárov, 12 mesiacov zákazu viesť motorové vozidlo B kategórie a dostal aj 21 trestných bodov. Polícia apeluje na občanov, aby dôsledne dodržiavali dopravné predpisy, aby nesadali za volant pod vplyvom alkoholu a aby neprekračovali povolenú rýchlosť. Alexandra Dragašová zo Starej Pazovy, dlhoročná recitátorka a pedagogička a od roku 2002 aj organizátorka programu pre deti, je nositeľkou špeciálneho uznania plakety Svetlosť za životné dielo, ktorú udeľujú obec Stará Pazova, Zväz ochotníkov a Stredisko pre kultúru. Najlepším jednotlivcom v roku 2019 je Dragan Ďordevič, sochár z Nových Bánoviec, ktorý získal špeciálnu cenu na pokrajinskej prehliadke výtvarného umenia medzi 104 súťažiacimi z celej Vojvodiny. Na základe dosiahnutých výsledkov titul Najlepší kolektív dostali dva spolky, Branka Radičeviča a hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Na slávnosti v sobotu večer v divadelnej sále bolo udelených ešte 7 zlatých plakiet, 13 strieborných a 26 bronzových. V mene lokálnej samosprávy odmeneným gratuloval predseda zhromaždenia obce Goran Jovič a v mene Zväzu ochotníkov asociácie, ktorá má 22 členov, všetko dobré zaželali Dragiša Deľanin, predseda zväzu, a Petar Neranžič, tajomník. Andelka Mali, predsednička správnej rady zväzu, okrem iného uviedla, že dva detské súbory, jeden dospelý a spevácka skupina, postúpili na republikové festivaly a 6 recitátori sa z pokrajinskej prehliadky vrátili so zlatou cenou, čo svedčí o kvalitnej práci v kultúre v staropazovskom prostredí. V kultúrno-umeleckom programe vystúpili recitátorka Jana Rumanová, ženská spevácka skupina spolku Čmelíka a orchester spolku Branka Radičeviča zo Starej Pazovy. Turistická organizácia obce Stará Pazova sa úspešne predstavila na medzinárodnom veľtrhu cestovného ruchu ITF Slovakia Tour, ktorý sa konal v dňoch 23. až 26. januára v Bratislave. Odprezentovali tu okrem iného aj turistickú brožúru s názvom 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Na tomto podujatí sa predstavila aj turistická organizácia Vojvodiny a do obsahu ich turistického vodiča Vojvodina pre mladých je zaradená aj turistická ponuka obce Stará Pazova. Návštevníci veľtrhu, medzi ktorými nechýbal ani veľvyslanec Srbska na Slovensku, profesor dr. Momčilo Babič, mohli ochutnať tunajšie špeciality. Že išlo o veľký veľtrh, svedčí o tom aj počet vystavovateľov, bolo ich 345. 27. január bol nielen pre deti a učiteľov, ale aj pre rodičov a ďalších priateľov školy iný ako bežné pracovné dni, a to preto, lebo sme si pripomenuli sviatok svätého Sávu, ktorý sa považuje za patrona školstva.
O 9. hodine ráno bolo prízemie základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka plné. Program krátkym príhovorom otvoril riaditeľ Janko Havran a potom žiaci predviedli to, čo usilovne so svojimi učiteľmi nacvičili. Čítali sme úryvok z biografii svätého Sávu, ktorú napísal svätý Nikolaj Žičky. Čítali sme službu prenosu moštiu svätého Sávy, ktorú prečítala učenica, prečítala žiačka Lea Popovičová. Mali sme úryvok z ľudových bás rozprávok o svätému Sávovi a mali sme predstavenie Pundravca. 3/4-hodinový program končil veľkým potleskom publika a medzi obecenstvom sedeli aj početní hostia, zástupcovia verejného, spoločenského a kultúrneho života. Naše školy, ktoré vyučujú slovenskej reči, získavajú potrebné prostriedky, školské pomôcky. Je to pomoc, pravda, že učiteľom a taktiež aj žiakom. Snažíme sa tiež zabezpečiť aj nejaké školské potreby, koľko sme v možnosti a koľko nám to rozpočet Národnostnej rady dovoluje. Takáto školská oslava sa koná raz ročne, a to od roku 1840, keď to navrhol Anastasie Nikolič, rektor Lícea v Kragujevci. Rozhodnutím vtedajšieho osvietenstva predstavitelia štátnych a cirkevných orgánov ustanovili, že svätý Sáva bude vyhlásený za patróna všetkých našich škôl a tento deň sa má radostne osláviť. Z elektrodistribúcie oznamujú, že dňa 28. januára sa budú vykonávať práce na elektrickej sieti a z toho dôvodu bez elektrickej energie ostanú v čase od 9. do 11. hodiny ulice Janka Kolára a Vinohradská v Starej Pazove a od 11.30 do 14. hodiny to budú ulice Kukučínova, Jána Kolára a Jesenského. V rovnaký deň, zajtra od 11. do 13. hodiny, bude bez elektriny trafostanica Zdravka Jekyťa a ulica Zdravka Jekyťa v Starých Bánovciach. Strelecké družstvo Jednota zo Starej Pazovy získalo 2 medaily na majstrovstvách Vojvodiny. Majstrovstvá sa konali v Novom Sade a naša Alexandra Havranová, ktorá ešte nemá ani 16 rokov, si vybojovala striebornú medailu v kategórii juniorov a zlatú medailu v kategórii seniorov. Potvrdila tým, že Strelecké družstvo Jednota má jednu z najlepších škôl streľby v Srbsku. V útorok počas celého dňa oblačno, zamračené a teploty vyskočia aj nad 10. Najnižšia hodnota na teplomery 3 a najvyššia 13 stupňov. Mierny vietor zafúka priamo z juhu. V kalendári mien je pri dnešnom dátume Ján Zlatoústy a zajtra budeme blahoželať Karolom. To už bola posledná informácia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.